Na štrbskom plese sa zišla podstatná časť našich najlepších atlétov na reprezentačnom sústredení. To každý rok pripravuje Slovenský atletický zväz. Zatiaľ, čo niektorí využívajú krásne prírodné podmienky Vysokých Tatier, iní potrebujú k svojej príprave hlavne posilňovňu. Patrí medzi nich pochopiteľne aj kladivárka Martina Hrašnová, ktorá sa súťažne na vrcholovej úrovni venuje aj vzpieraniu. Ja v prvom rade oceňujem prínos toho vzpierania technického pre mňa, pretože považujem to za veľmi dôležité, keď sa pohyby vykonávajú správne, sú určite lepšie pre zdravie. Takže ja aj tomu vďačím za to, že ešte stále tak dlho som aj v atletike, pretože ako vravím, keď sa tieto pohyby vykonávajú správne, určite viac šetria telo, ako keď sa vykonávajú, ako som to robila predtým. Takže aj tomu vďačím za to, že ešte stále som tu. Martinu trápi koleno a tak zatiaľ sama nevie, ako bude vyzerať jej budúca sezóna. Máme stanovenú diagnózu aj odporúčania doktorov, takže to zvažujeme, ktorou cestou sa vydáme. No, či to budeme operovať teraz, alebo až po budúcoročnej sezóne. No, takže ako to bude na budúci rok, nevieme presne povedať, ale radi by sme, aby súťažila majstrovstvá Európy vo spieraní a následne sa kvalifikovala buď na majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta v atletike. Tak moje koleno už bolo dvakrát operované, takže je to taký dlhodobý problém. On sa postupne zhoršuje, aj keď nie je to všetko také tragické, takže ja, pokiaľ to bude možné, chcem sa pokúšať teda športovať. Inak práve na tomto sústredení je tomu presne 10 rokov, čo dvojica Lukáč Hrašnová spolupracuje. Vraj to bolo niekedy aj divoké. Vzťah pretekár a tréner je rovnaký ako každý iný vzťah v živote človeka, takže sú tam radosné chvíle, sú tam smutné chvíle, aj sa zasmejeme, aj si do vlasov skočíme, takže také zdravé. Ako každý šport, keď sa hrotí, tak najmä pred vrcholnými podujatiami všetci sme nervózni, takže sú chvíle aj také, ale to, že sme spolu už 10 rokov, ukazuje to, že je tam viacej tých plusov ako minusov.